nemusím možno čo dobro víno. Chceš ešte? Som zažeral, nie to bavu. A ty už vedeš. Aj, že netreba, oné. To si potom zahodím, aby som nevyzeral ako prase. Tak... A brat tam až kde prišiel ani dobre? Ja. Tie hlášky sú ľudovené. Milé som čítal rozhovor s tým veterinárom. Ktorému sa veľmi nepáčilo a bol proti tomu, aby mal korektú vadu, že nebude chlára. Ty si kieten. Kieten. A on ti normálne hrával súťaž, a on povedal, že v jednej časti musel nastúpiť vonom, lebo pokrával auto na Česku, B Bobby, na Mične, no? Donesol B benzín. V Česku, nejaká taká vlastná súťaž, chci vrať. Rozhodcovi namerali 1,9 promíle. Padal po trávniku a trom hráčom dal bezdôvodne červený kart. Ale inčoval tam všetkých hráčov a sa stalo rád. Ale rozhodca, kto si? Tiež rozhodca. A on dal sa povíš. Hrávaš, teraz nahrávaš. Dobre. Boha, ješ takú kameru. Môj, to také nevadí. Poď, poď, poď! Nech sa nehyb s kamerou. Boha, ďaleký, ďaleký. Potom? Milionár peniaz nám vyhrával všetko, hej. Otázka za 100 tisíc. A tam máš. A žena už zazerá. Toto som videl, ráš. Koľko zaodávajú si tam riadne. Mne sa ešte rád, ha? Všetky vyskúšal, mulátky, činie, všetko. Je tam v Amsterdame, vieš, bol výkladek tancu. To vrátim. Tak dnes si sa pekne trhal. Bude toho veľa, no tak... To viem. Tak, pozri, čo ty stvárajú s nami. Pohľa. Respektíve, keď ideš hore a kúpiš lístok, hej, na vlek, tak už na parkovanie zadarmo. Ja neviem, ako to ale ako sa to nesú si vybaviť, aké... Hej. A to čo bolo? Pre nám to bude stupne zadarmo, lebo hej, jasné, majiteľka týla, tak nie je normálne. Ja z nimi. A ne, dobre hrajú vaši? Nemohol vyjsť, ale vieš, ako kedy? Tak vidíš, sme poslední. Tak ja neviem, ja som môžem mať. Ale nie, s balogom bol problém, to čo aj 3 minúty pred koncom. Ja by ukázal, či bol rok. Ste mali vidieť, čo sa mi robil účatím. Minulý týždeň. Čo sa mi robil účatím. Čo sa mi robil účatím. U nich. A čo robil ten rozhodca? U nich. Že im to niekto vyhral. Keď to sa vyhralo, tam sa bude. Pekne, vidíš, ako pekne. Cítiš ten odor. Takto, chlapík bol na peťke, asi noho, normálne vystrel na neho, takto meter, on sa normálne hodil na presne tú stranu, kam vystrel a vyrazil mu to. Boha, Mišo dneska dáva. Ale už sme zapli kameru, už môžete! Vystav! Znervozni ho. Si ho oholil! Pojekne! Slavo, dobrány! Skomplikoval. Nebol rýchlo. Pomaly je, 10-5 Ivo Šimko. Neviem, ale to čo ten... Mačeš, technika biedna, ale rýchlo. Čisto! A keby si vedel, že keď si zahar na nesel? Oni hralo sa viac na našej. Začnime hrať, staré hory! Pôh, vedel si. To si ma vedel si. To bol ďaleko, ďaleko. Nie, veď, ja si to pamätám možno nejakých 6-7 rokov dozadu, čo sme ich vytrtali. Od ktorých sme 4 krát hrali, ale 6 krát sme ich hrali. A zrazu, ktorý som nemal aj rýchlo. V kempe sa tuto išiel do stredu kempe. Modrá za nadávať. Dobrý. Čau. Ahoj. Je tam. Ale kričte! Nie, popod nos, Lúčok! Kričte! Treba chytro dať ešte jeden. Učuk Marian, kričte! Tohto si urob.
Čo to je, dovoz dneska? No. Mali by to poraz naša rieštia. Pár, no. Aspoň za 300 eky takto. A čo dneska, aj dáme? Čo idete dať? A problém ani nie tak v tom, že nie sú kšefty. Sú, tak tie vlastne byli na to ľudia, na toho Adama na mňa. Účastní. Tým pádom my zrobili 30 tisíc. Vávo, vávo. Dobre, ale ty máš z niečo, máš toho, že si... No. Dávno bagu ja. Máte. Á, pekne. Na. Bo asi mi dal minionky, teraz budem lietať ako v drak, keď prídem. Práve, že mám? Maťo, poď, Maťo, poď! Máš si bať pivo. To je... Bo, keď sa mám bol na ovce, tak si aj to vyno. Keď čo tu bolo? Keď ja ešte bez hodná sa vyno. Čo? Nepočúval som, aby som povedal, čo ide spraviť. Alty! No, čo si dal, no? Než dáme z toho svoju mušu váhu, nepretlačiť také tela. Už mu daj počiare! To nebol fál. Bol, myslím, že sa šmykol sa viacej ako... Potom sa šmykol, ale predtým ho zemdol. Počkaj, kde to som bolo minul? Čo ste riedali? Čo nekričíte? To nebol faul! To sa mi nepáči. To je kľudná atmosféra. Môžeme začať kričať. Lehota teraz bude krásny gól! Ale z protiútoku. Krásny! Daj na protiútok. No poď, daj to. Aha. Aha. Teraz bude krásny gól. A to bude vlastný. Ja neviem. Už ste videl, ľudí. To už ste videl. Pozri, tu Maja? Doma? Maja? Nie, to je dobre. Škola, neviem. No, lepšia. Raz to popec niekde lega. A to je slivka. A určite tam nemáš oné HD. Ona má frajera. Ako video si roztok, to je dobré. Naozaj, nie je to top kamera. Má video na Mazda 28. Dobre, výborne po zemi. Na zem! Ty kokos, to je hráč. To je hráč. Pozor, Lukáš, nevadí či David. Hraj, hraj! Nevadí, hráme, hráme! Na odrazenú čaká. Možno ťa to vidím, že ste veľmi zľavo. Wow, teraz dobre. To má voku. Není dobré? Vyruch. Vráti dáš na opisom nejaký. Musí. Sam môže stať. Je sám. Čisto, Miško, čisto. Dobre. Ale do piče, pozor. Ja pískaj. Čo nie, do pohľadaj na nech sa poláme. To ruky ho sekol. Čakaj, kam či vykrvať. Ale nie, bože, čo sme zvyknutí na iný štandard. Pení doma. Ale celý problém si myslím, že v tom nie, že by tam oni. No? Čo ja viem, bolo to jasenie aj Roneznu, ale neviem. Zorinčaky, že sa chcú zbaviť, že čo je. Zorinčaky, že sa chcú zbaviť, že čo je. Zorinčaky, úplne na hrane to, áno. Ďalej. Ronez bol veľmi, ne? Ronez je najlepší to bol. Má deťa. Ale ja som nič, čo bolo žmeral. Není problém, vieš? Ronez bol lepší. Ja som nič žmeral. V tom čas kamarátka, čo tam má deťa v tej škôlke? Teraz, keď sme s Mitom hrali, vrajem, teraz bolo koniec zápasu, vieš, a vrajem, pozri sa, útok a idú to spraviť cez 11. Počúvaj, ako keď... To bolo ešte leto, že sa vám... Že to budova, čo s tým ma to... Vráti chrbát! Spraví okná. Leho to! Do toho!
to moje dieťa to možno po troch rokoch, alebo po dvoch rokoch. Neviete, aj oni kričia, ako oni kričia. Je okna tam na hodu už teraz iné. Čo? Sorry, pozeraj. Riešia sa mi to technické veci, také sú sa tam. Dobre, ale som to, čo ja mám platiť. Do toho bana. Jasné. Neboli? Hej. Poďme, staré hory, hrajme! Poďme! Ešte jeden! Ale najprv bol faul na našu 12-ku tu. Čo sa to... Ale sa potom tej ránku... Ale prihrávka! Ako sa to... No vidíš, na čo kričíš? Poštáš. Poštáš. Hej, poštáš. A v meste, keď som bol na jedna... Na jedna nie a... Pekne, pekne! Hrajme staré hory, poďme! Poď tam! Poď kus! Ruka. Ale treba sa kričať. Vyskúšaj, čo povie rozhodný. Hej! Čoške, čo si pijú. Marek, keď pán Moto, veď sa nehambí! Veď hrajte, vieš! Autobusom maďarskom. Až na to prihrávku. Vieš, či si sme dáme do takého obchodného centra. Vyhrala všetko Dukla. Boha. Pekná! Obchodného centra. Máš také ako Tesco, vieš? Chlapci, netraste sa na tej lavičke. Nech sa nám kameraman. Boha, dobrá. Druhý taký istý. Ešte raz, hraj! Paráda! Má už raz žiadok po tej obrane, tréner musel mať príhovor. Pekná. Skacká tá lopta. Poď proti jeden. A komu? Jemu sa zluftuje! Ja. Boha. Čo, napíme, naje sa, prezlieca. Poď sa piatr. Poď, Majko, poď. Pri chuti tá sedmička, že? No. A cez Dana neprejde. A tam fauly sa mi zdali, že by chodí mohol pískať. Penalto. Nemá tam nikoho, pozri sa. Čo tam bude? Ja som dával, že rýchli, nie? No, myslím, že je straka. Aha. No, občas mu zoberu loptu. Bola tam ruka, ale neviem, kde ju mal. Pomalá na hrách. Ja sa idem vyššie teda. Opováš sa, naposledy keď sa tu bol niekto vyššie, tak sme dostali gól. Sadni si a drž to. Čo? Neviem, Siro. Detaily ma nezaujímajú. Chcem 3 body. Hrajme, chlapci, hrajme! Veď to nedržia! Ešte počiare. Dobrá. Chlapci, ale dobrá. Ale piča. A zober túto mikrofón, že to ja poprídem k tebe. Hoď mu! Dobre, pozor, pozor, jeden. Kurva, čo majú z nás, bre? A čo chceš, že zbíjať? Pochopíš to? Niečo, on si ho normálne na ruku. Tak aj vie druhý. Všetky. Hráme zeny, preberme sa, poďme! No nebláč tam. Jebni na bránu!
piči, toto bola jeba. Vidíš? Takto to má zakryť. Ideš, ideš! Neboj sa, to neuhrá na čiaru! Tam keby ho prehodil, veď bol úplne vzdialený na mile. Hlavne nenabehne. Vodko, poď, poď, Vodko, pomoc! Marek, už to daj nohy. Dlho, dlho. Dobre, Marek, nevadí, dobre! Dlho, ale dobre. Nedaj, Andrej, nedaj. Dobre, dobre. Máme za to, že to držíme, škoda. Áňo, ti ide! Ešte tak. Poďte nazad! Poď Mišo, poď Mišo, zrýchli. Druhá, druhá, druhú. No! Martin, dobre, tak snažil sa, nešlo mu. Poďte. Ale. Pozri, úplne, úplne prázdny som. A všetko dlho držíme, škoda. Nevadí, Martin, poďme, hráme, chlapci, ide to, poďme! Ale no. Ale to bolo dobre, to by nešlo do brány. Ja, ale to by ešte vyčišil, možno. Pochopíš to? Mal jednu jedinú šancu na našu bránu? Lehota, poďte ho! Poďte vonku, chlapci! Keď sa mi šmyklo iba. Prečo ty máte? Prečo mu nešiel? Hodko! Hlavne nikto. A Lukáš je dobrý. Čo to je dobré. Boha, nie pri centre dávaš. Sám ideš, Joško, sám ideš! Staré hory do toho! Dobrá, no. Hráčikov, hráčov!
Poď mu nedaj strieľať! Dobrá! Do pitvora! Hráčov, hráčov! Hráčov, Grbo, za sebou máte hráča! Uteká ti! Prikri si to! Miško! Dorážajte! Poza! Preberme! Môžeme. Hraj, hraj! Martin s Harmáncom si potrebuje oddychnúť. Pekne! Dobrá obrana! Poď vystrieť nohy. No, tak vyzerá padne. Kupo, že by dostal. Ale super, hele, dneska Kupo. Mo to za sebou má šesku! Tam na Joža, na hejda. Tak Jožovi povedz voláčo! Poď do neho! Poď, poď, poď! Zakopne. To je ono! Gól, gól! To je ono! Boha, prihrávaj! Nemá komu dať. Má tam iba 9 hráčov. Ale na tréningu rady bude každý mu dáva. Tak potom nech trénuje. Hej! A už zakopávajú, dobre. Súca čas? Dobrá, dobrá! Ideme do neživo! Pozor, daj pozor! Prihraj! To... Druhú. Už mi to ťahá do falzetu. Veď si ho rozoberte, jeden trenky, druhý dres! Mal, že mal? Mal, to bolo vidno. Ja si myslím, že má stále ešte dve. Dlho to držíme, dlho. Nie! Dobrá! S takou malou dušičkou. Hrajme, hrajme, hrajme! Hej, ale s penisom. Dobre, Lobo! Veď ho drží! Odkop!
Sám! Dobre, dobre, nevadí, dobre! Hej, ale na čo mi to je keď? Tak na tomto oranisku, vieš, sem tam sa nepodarí, tak ako chceš. Hovnosku, daj to tam. A do pohybu! Všetci program, všetci chci dať gol pohybu. A toto je už koľký? Štvrtý krát, že idú takto? A zase? Zase? Nič. Lebo si nenahral. Hej. A hodí si dvaja, no. Dvaja išli na dvoch. Nenahral. Ja už som načo také dve trojky videl. Do piče!